Ahojte, zdraví vás Inia. A dnes vám ukážem mesto, ktoré je mojím rodným mestom. Je to Kežmarok a niečo vám o tom trochu prečítam. Kežmarok je historické mesto na Slovensku, nachádzajúce sa v Prešovskom kraji, v blízkosti Vysokých Tatier. Mesto má bohatú históriu a kultúrne dedičstvo, ktoré sa odráža v jeho architektúre a tradíciách. História. Kežmarok bol založený v 13. storočí a rýchlo sa stal významným obchodným a hospodárskym centrom. Mesto sa vyznačuje bohatou stredovekou architektúrou, vrátane renesančných a barokových stavieb. Pamiatky. Medzi najvýznamnejšie pamiatky patrí Kežmarský hrad, ktorý bol postavený v 15. storočí, a evanjelický kostol známy svojou unikátnou architektúrou a historickými interiérmi. Mesto je tiež známe svojou historickou radnicou a viacerými kostolmi a kaplnkami. Ďalej, príroda. Kežmarok leží v blízkosti Vysokých Tatier, čo umožňuje návštevníkom vychutnať si nádhernú prírodu a množstvo možností na turistiku, lyžovanie a ďalšie outdoorové aktivity. Mesto je známe svojimi kultúrnymi podujatiami a festivalmi, ktoré oslavujú miestne tradície a históriu. Kežmarok má bohatú tradíciu remesiel a umenia. Doprava. Mesto je dobre dostupné s dobrým napojením na cestnú a železničnú dopravu, čo z neho robí atraktívnu destináciu pre turistov a návštevníkov. No, keď si pozriete video z Kežmarku, tak uvidíte sami. Budú dva. Jedno bude škaredé, druhé bude pekné, aby ste videli realitu v Kežmarku. Pri každom meste ma väčšinou napadne nejaká situácia, ktorá sa týka psychológie. Je mi ľúto, ale v tom Kežmarku to vyzerá ako vyzerá. Pozerám posledný príspevok, čo sa týka kultúry, majú 25.2.2025, takže čo sa týka kultúry, urobte si predstavu z týchto videí sami. Nech sa páči.